Psychické problémy, alkohol aj neopatrnosť. To sú dôvody, pre ktoré často potrebujeme aj tiesňovú linku. Pamätáte si na všetko, nespadli? Ale však nie som base. Všetko von teraz, poďte von! Všetci von, poďme! Môže mi prestať, ono je svietiť to tu. Dobre, poďme si ten doklad totožnosti. Áno. Nechcem s vami. A s kým by ste išli? Nie, policajti pôjdu preč, nebojte sa, pôjdete len s nami. Pred polnocou volá správca budovy Fary v bratislavskej Petržalke. Niekto údajne preskočil plot a snaží sa dostať dnu. Okamžite tam vyrážajú hliadky útvaru zásahovej jednotky a kinológie. Si tam videl osobu za plotom? Áno. Však všade bude asi ten istý plot. 710 na východe stadiaľ, kde ste zaparkovali. Ten pán z toho objektu vám otvorí ďalkovým bránu, že je to brána vedľa kostola a že tá osoba, že mu tam vypukuje na dvere a zvoní na zvončeky. Druhá hliadka so služobnými psami už medzi tým podozrivého zastavila. Rozkročila. Čo tu robíte, pane? Teď mi do huby. Lebo čo? No ešte raz, neprešlo mi, čo si hovoril? Strašne som ozbrojený inak. No. Sme tu, že aj s osobou, ktorá preskočila plot. A prečo ste preskočili plot? Vybil sa mi telefón, potreboval som si zavolať taxík. Dobre, preto je tu len preskakoval pole výbuchov. Áno, presne. Ja som nerobil som zle. Mám sa vôbec pohnúť? Áno. Vyberte si doklad totožnosti. Na otázky, doklad pri sebe. Muž odmieta spolupracovať. Môže mi prestať, ono je svietiť to. Dobre, vyberme si ten doklad totožnosti, inak budete predvedení, dobre? Len aby ste videli všetci moje ruky. No, vidím. Super. A kde ste si chceli nabiť ten telefon? Prosím? Kde ste si chceli nabiť ten telefon? Ja ich poznám, ne? Ja som išiel za ženou. Len sa to je to, vieš? Ja som tu není. A koho tu poznáte, akože osoby v objekte, alebo? Áno, všetkých poznám. A čo tak zavolať, že dojdem vtedy a vtedy, však 11 hodín Vybil sa večer? mi telefón. Ako, ty prestan na mňa svietiť. Pane, ukludnite sa, hej. Ukludnite sa, ste momentálne v emócii, ukludnite sa, okej? Počúvajte, komunikujte so mnou, okej? No. Proste svieti na mňa, koľko chceš, kámo, ale teba... Posvietím ti do očí, svietím vám na ruky, pane. Dobre, pane, Ja nesmiem ozbrojený. Čo sa vás pýta? príde vám to normálne o 11. večer preskakovať plot do nejakého objektu, ktorý vy hovoríte, že poznáte? Som Dobre, je tam nejaký zvonček, alebo ste klopal, búchal, zvonil? klopal. Vlámem, prepáč, zvonil som. No dobre, niekto vám odpovedal? Nie, No a čo to svedčí o tom? asi ma nechcú ide. A po druhé nebudete preskakovať plot pre Boha živého, nie? Vám by sa páčilo, kebyže ste doma na pozemku a niekto vám preskakuje plot a chce si nabiť telefón, alebo ja neviem. Ja tam mám ženu. Pýtam sa. Ja tam mám ženu. Dobre, kebyže žena tam nie je. Páčilo by sa vám to? Keď budem vedieť, že tam nebude, tak tam nepôjdem. A čo robí vaša žena na fare? Ak sa môžem spýtať. Už veľa otázok. Aha. Urobil som chybu. Ja viem, čo tu je, vieš? A zbytočné otázky to. Zbytočné? Ja si nemyslím, že sú zbytočné. Ja si myslím, že áno. Vážne? Prečo? Lebo. A odkiaľ môžeme vedieť, že sa tam nechcete vôbec len vlámať? A vymýšľate si tu rozprávky. Lebo vyzerám jak feťák, no. Tak ja neviem, Ale hocikto. daj mi pokoj. No nedám. Dobre, prišli ste iba takto, či mal si ešte nejaké veci so sebou? Nemám nič. Centrum 110 príjem. Na príjme. Nemám zbrania, nič. Dobre, môžem moment. Ste triezvi, či ste pod vplyvom?
Ste triezvi? Alebo ste popil niečo? Pil som. Pil som. A niečo iné okrem alkoholu? Nie, neberiem drogy. Dajte si ruky von a tak aj ostanú. Viete si predstaviť, keď ti chýba žena? Milovali ste kedy ženu? Tak presne to tu robím ja. Ja som došiel, lebo ju milujem, proste. Chápeš? Chápem. Ak to chápete vy, chlapi, tak zjedzte ma. Zjedzte ma všetci. Rozumieš ma? Aj ty. Proste ja keď milujem ženu, ja ju chcem. Dobre, ukľudníme sa, chápem vás, okej? Chápem vás. Dobre? Dobrý večer, Mestská polícia Bratislava. Otvoríte mi prosím vás pekne, že by sme sa pozreli spolu. Ďakujem. Stojte tu, hej. Ja vám poviem, kedy pôjdete, okej? Môžete zamknúť. Nie. Ešte ty povedz, že ona, že nepozná. Jasné, že ju poznám, ale No, nemal si sem vôbec chodiť a nepreskakovať. Dobre. A trieskať. Počkaj. netreskal som ti na dvere. Zvonil som, netreskal som. Jeden z policajtov odchádza vypočuť volajúceho, aby si vypočul jeho verziu. Vyzerá to na problémový vzťah. Ona mu vyslovene povedala, však som bol pri tom, keď telefonoval, že sem nechodí a že v podstate ona s ním nikde nejde a nech tu skrátka neúťa. No nemá tu čo robiť, jasne. Presne tak. Dobre. Povedala, že to nemá význam a že nechce s ním byť. A skrátka sa bála s ním. Áno. Pretože je pod vplyvom. Chápem, Ja by rieš. som nevolal mestskú políciu, ale povedal som si, že keď preskočí bránu, No jasne. budem volať. No, ale dobre ste spravili. By som všetko, vieš. Ona odišla a podviedla ma. A ja som, dneska už som s ňou bol, vieš, a ja som jej chcel proste sa pozrieť do očí, že... S kľudom, hej, zapal si tú cigaretu, nech si v kľude. Rozumieš, neoblišol by som jej nikdy. Ty čo, ani jemu, ne. Keby som chcel, tak už som tam. Rozumieš ma? Vy by ste došli už dávno pozde. Ale nechcem proste obližiť niekomu. Dobre, mladý muž, takže slečna s vami nechce hovoriť. OK, Však asi viete, že ste sa aj rozišli. už áno. No. Už Tak to viem. boli ste tu dneska, ste sa s ňou rozprávali. Áno. Niečo sa tam stalo? Na čo to je dobré? Ja neviem. Lebo iba vy si uškodíte. Ja si už koním asi dosť. Teraz vás doriešime prestupkovo, dobre zatiaľ. Ale keď sa toto stane zase, a že ešte nedaj Bože, že sa budete dobývať dovnútra, alebo budete ju prenasledovať, alebo niekoho iného, tak to už je na trestný čin, dobre? Tak si treba dávať pozor na seba. Doriešime to tu, je to uzavretá vec. To je jedno. Ja vás Za rozumiem. chvíľu ma budete vidieť, ako sa hodím podľa auto. Nie, Ale áno, nebláznite. kamera. A na čo toto chcete robiť? Aby som zaujal. Ja vás chápem. Ja vás veľmi dobre chápem. Vy ma nechápete. Ale chápem vás. Ale nie je jediný človek na svete, ktorý vás tu potrebuje ešte. Určite nie je. Ten jediný človek je tam. Rodinu Ja určite máte presne. takú. Polícii sa podarí prípad vyriešiť dohovorom, no vinník aj tak dostane pokutu. Z tohto prípadu vyplýva, že určite neodporúčame preskakovať osobám cudzie ploty na súkromné pozemky. Táto jedna osoba bola doriešená priestupkovo, ale samozrejme sa môže stať, že tam bude aj podozrenie z trestného činu. Môžete ísť kľudne, dobre? Ak by som vám podal ruku. Opatrujte sa. Prosím. Dobre. Ďakujem. Počúvajte, keby hocičo, stále sa to dá doriešiť. Bude to ťažké, víš? Stále sa to dá doriešiť. Verte mi. Dá na seba pozor. Majte sa Dúfam. krásne. Majte sa. Majte sa, dovidenia. Nemáte za čo. Emócia z nenaplneného vzťahu býva motívom hraničných situácií. Bratislavskí policajti dnes pomohli. Zúčastnení však vedia, že to môže mať dohru. Svitá nový deň a my sa presúvame na východ. Operačné stredisko vysiela tím doktora Štrbáka k úrazu po páde v Kežmarku. Staršia žena, úraz hlavy, krváca z
stalo sa to vonku, Kežmarku na Baštovej 8. Pri zranenej sú už o 4 minúty. 69-ročná pani je v opatere okolo idúcich a céry. Dobre. Keby ste nás pustili k nej? Dcéra má vážnu rečovú chybu a nevie záchranárom pomôcť. Tí najskôr zisťujú rozsah poranenia hlavy. Ja chcem ísť domov. Hej. No treba to zošiť. A čo to mám zateť do... No a ty si... No daj ruku preč. Ruku preč. Mama. No. A jak ma zoberete? Normálne. Ja sa nevládzem. My vám pomôžeme, pani. Škoda, že by do oka nezatekol. Ešte nemáš ten debriek, Hasan? Mám. Hej, nech to vyčistíme. A keď do Popradu zase? Do Popradu, áno, lebo to je veľká rana. Toto dám preč. A čo, ste sa pošmykli na rovine? Ste vychádzali von, hej, von vychádzala. Či vy ste tam neboli? Prakticky také úrazy sú zdanlivo jednoduché, ale pri tom úraze môže dôjsť aj k vnútornému poraneniu mozgu, teda takzvanému kraniocerebrálnemu poraneniu, kedy môže dôjsť po niekoľkých hodinách k zakrvácaniu do mozgu. Poďte, hop. Skúste, hop. Dobre. Tak sa otočte. Dobre. Pamätáte si, na všetko nespadli? Ale však nie som v base. Nie v base, čo by ste boli v base? Sadnite si. Poďte si sadnúť. Sadnite si dozadu. Sadnite si. Dobre, my vás zoberieme, sadnite si. Sadnite si. Tak. Ešte tam dajte mi občiansky. Ďalej. Veľa týchto starších ľudí, pomerne veľa ľudí užíva lieky na riedenie krvi. Ona síce udávala, že neužíva takéto lieky, ale samozrejme, že aj samotný úraz bez týchto liekov môže spôsobiť zakrvácanie do mozgu. Ona popíja alkohol? Bo tam vidím fľašku na zemi. Vínko, hej, bolo. Áno. Dobre. Na deň Matek. Na deň Matek. No ale to ešte skoro. No, tá nedeľu je. No, tá už predstihu treba. Dobre. Hej. Otázkami doktor overuje, či pani po páde neutrpela aj otras mozgu. Viete, ako ste spadli? Pamätajte si. Ja som išla, áno, ja si pamätám všetko. Tak mám si oči. Ja som išla a som chcela na stupienok. Aj dvere, ja som miałem to niektoré stoliky také čierne. 1,60 pulzov. Toto je vlastne čo? To sú pulzy, koľko má srdcovú frekvenciu. Takže neumiera. Mami. Niko, dali ju. Dobre. Nebojte niečo. Tou čaku máš takú, daj. A ja sa nebojím. Mama. Bude dobré, nežite sa. Ježiš. Ja sa nebojím. Ani Pána Boha, medličkára, mama. David Papulu. Preto si vraj do Saničky kričí. Mami. No už nás nechajte, my už porešili. Už nás nechajte, rozrušite ju a... Prichádza hliadka mestskej polície. Našťastie ju tu nepotrebujú. Alkohol bol. Môžeš sa aj postaviť. A vy ju poznáte? Také niečo. Máte, dobre, máme. Máte kožilka, všetko. Dobre, keď nepotrebujete, to mi dajte, budem... A vy ju poznáte Evu? Jasné, nie, to by nepoznal Eva. Ja mám srdce večerné. Čo máte? Srdce večerné. Srdce máte zväčšené. Ja mám prvý zakrýva pulsa. Srdce vám zakrýva pulsa. Ľudia zo záchranného systému sú svedkami rôznych príbehov. Napriek ich závažnosti niektoré vyvolávajú úsmev. Zranenú čaká ošetrenie hlavy a ďalšia diagnostika v popradskej nemocnici. Nebojte sa, tu sme. Hlava vás neboli? Nie. Teraz nepovedzte. Hlava vás neboli, hej? Nič ma neboli. Najľahším poranením je otras mozgu, potom je to nejaká kontúzia a prípadne až zakrvácanie do mozgu. Takže takéto stavy nemôžu ostať doma, alebo respektíve nemôžu byť ošetrené na mieste, jednak preto, že sa musí aj tá koža vydensifikovať, zašiť, a druhá vec, že takýto pacient musí byť sledovaný a musí absolvovať CT vyšetrenie mozgu za účelom vylúčenia krvácania do mozgu. Preto bola transportovaná do nemocnice. Zvládli sme to.
Ručky k sebe. Tak. Jak keď sa modlíte. Tak, presne tak. Dedu to zachránili. Tak chodiť ma budeš. Jednu starú zrábu. Len čo pacientku odovzdali do nemocničnej starostlivosti, prichádza ďalšie volanie z nedalekej osady. Znie hrozivo. Máme 22-ročného pacienta s úrazom. Flexkou si porezal krk, kolabuje, dýcha. Je to v rómskej osade v Rakúsoch. Takže výjazd tako kriticky, majakmi. Operačné stredisko zostáva v pohotovosti pre prípad, že by záchranári potrebovali ďalšiu pomoc. Sú tam o 7 minút. Kde je ten chlapec? Kevin. Rovno ešte? Kde je? Tam ukazujú, tam ukazujú. Poď tam, tam sa potom načino zastavuješ. Hej. No kde je? Kevin. Všetko von teraz, poďte von! Všetci von, poďme! Raz, dva! Bolo to nahlásené dosť dramaticky, že sa mu časť tej flexky odtrhla, respektíve sa odštiepil časť tej flexky do jeho krku. Bolo to nahlásené tak, že krváca z toho krku, bol aktivovaný aj vrtuľník, teda vrtuľníková letecká záchranná služba. Zásahy v rómskych osadách sú komplikované. Často si vyžadujú aj asistenciu polície. Úraz flexkou, čiže uhlovou brúskou, môže ohroziť život. To čo mu len odletelo? Odletelo len, hej? A rozprávať ide? Zas, počkaj, svetlo si tam dáme. Po príchode do rómskej osady sme zistili, že pacient nie je v priamom ohrození života. Daj betadín, bo neviem, kde je rana. On má tu chlpy. Musíte ísť von. Ľudia, poďte von. Môžete si dávať ten von. Daj na tamponár štvorec, alebo hocičo. Alebo daj aj toto, vidíš, daj toto. Pozri, ešte tu, vidíš tampony? Čo to? Striekať môžeš to tu do rány. Hej. Aspoň uvidím, že kde je. Dobre, toto sme otvorili. Aj no, tak to je taká rana, no. Nič mať? To nevyzerá, že by ani dnu bolo. To len na šíte. Hej, daj betadín. Len som chcel vedieť, kde to je. No tu vyzerá, že dve rány sú. Mal tam drobné dve ránky, teda ten úlomok, ktorý sa odštiepil z tej flexky, musel byť malý, pretože pri veľkom úlomku by došlo k určite poškodeniu krčných štruktúr, či už dýchacej sústavy alebo cievneho systému, čo by mohlo byť pre pacienta fatálne, život ohrozujúce. Otoď sa? Ešte tu jedna, tu druhá asi. Aha. Ale toto je... Tu je asi jedna šitie. Len tu, tá brada? Nikde inde? Či niekde inde ešte si sa Vieš, porezal. bo tu môže byť. Dobre. Ide rozprávať? No, vyzerá, že to je povrchová rána. To asi mu odletelo len... Dobre, nebojte sa, toto nemusí byť... Asi sa len odlomilo, hej? On robil s tou flexkou? Dobre, pohode si. Dom si postavil. Dobre. Chyť si rukou a tak pôjdeme do sanity. Nebude o tú bradu. Nebude o tú bradu držať. Ani nosku tu nemaj? Nie. Tu nemáš nič v ruke? Dobre. Koľko krvi? Dobre. A toto málo krvi, to nič. Dobre. Poď s nami do sanitky. Dobre, do sanitky ideme, poď. To treba to zašiť. Najdramatickejšie sú nakoniec najmä emócie príbuzných a susedov zraneného mladého muža. Poďte hore. Poďte hore. Doklady jeho? A nebolo veľa krvi pri tom. Veľa krvi išlo? Nie, hej? No. A ste si to vybrali, či nič tam nebolo? Dačo sa tam zapichlo, či nie? Nie, hej? Len zrazu ste videli, že krvácate, hej? Dačo odletelo asi, hej? A čo ste rezali? Kameň, alebo čo? Čo? Tehlu? Tehlu. Bezvedomý si nebol? Kevin, pamätáš sa na všetko? Hej? Nič ťa neboli? Len to hrdlo, hej? Kde je to porezané? Dobre. Našťastie to poranenie krku bolo pomerne banálne.
čiže ponaučenie z toho ja si už len také, že pri takýchto prácach by mal človek si dobre shodnotiť, či vie s tým prístrojom narábať adekvátne, či ho dobre zaistil a či by mal dostatok ochranných pomôcok, samozrejme. A nemal by to robiť sám, hej? Čiže mal by tam byť niekto s ním, kto ho sleduje, lebo ak by sa mu to stalo niekde samému, tak samozrejme, že aby sa poškodila mu nejaká cieva, tak mohol by vykrvácať, pretože na krku sú cievy pomerne široké, aj žily a pomerne rýchlo by došlo k vykrvácaniu. V Sabinove volá na tiesňovú linku žena kvôli príbuznej svojho bratranca. Vraj sa pod vplyvom alkoholu správa agresívne. Boja sa, že si ublíži, hoci má v opatere maloleté dieťa. Prípad znie vážne. Súčiny by mali byť policajti. Takže necháme sa prekvapiť. Každý výjazd k psychiatrickému pacientovi alebo k agresívnemu pacientovi je špecifický tým, že nevieme, do čoho ideme. Vy ste nás volali? A čo sa deje, za kým ideme? Slečna. Čo je agresívna, alebo niečo? To už mi ťahala kľúče, aby som mi pobrala, aby sa zamkla a my sa nemohli dostať do bytu. No je tam? Neviem, či je tam, alebo išla hore po schodoch teraz. Má pri sebe nejaké predmety ostré, alebo dačo, čím by vedela ublížiť? Tak má doma, hej, má kuchynské nože, všetko, neviem, lebo včera brala kľúče, dávala do zasúky. Neviem, či... A vy ste v jakom vzťahu s tou pani? Ja som jej ex-manželá sesternica. Nám nahlásené bolo, že nejaké dieťa tu je. Áno. A to tu nie je? Nie. A kde je to dieťa? Teraz manžel zobral k nám a majú ísť k starej mame. Aha. Dobre. Dieťa je už v bezpečí, čo záchranárom uľahčuje situáciu, no diagnóza jeho matky stále nie je jasná. V hre sú psychické poruchy aj problém s alkoholom. My za pani ideme. To ste vy? Čo sa deje, pani? Môžeme porozprávať? Môžeme ísť aj ďalej, či pôjdete s nami dole? Môžeme? Hej. Volajúcim na tiesňovú linku 112 155 by som doporučil určite riadiť sa pokynmi operátora tiesňovej linky. Určite nezasahovať na vlastnú päsť, keďže nemusí byť tá situácia dostatočne overená. Kľudne hovorte, my sme prišli pomôcť, keď treba. Áno, viem. Ja idem ku psychologičke a proste potrebujem pomoc, aby mi pomohla, aby som sa vyliečila. Tam mám ruku popálenú, tak a s čím máte? Neviem sa s tým vyrovnať, že proste môžete... Tou ručkou nehybte. Viete čo, prišli policajti, lebo nahlásené to bolo, že agresivita bola nejaká, či čo. Tak tu prišli ako nám robiť súčinnosť, hej. Prišli sme vlastne na to, že táto pacientka v minulosti bola poranená pri bližšie nešpecifikovanej udalosti a toto svoje poranenie, tento svoj deficit nejakým spôsobom nezvládala. Ako s hľadom máte problém, teda s tým sa neviete vyrovnať? Neviem sa s tým vyrovnať, áno. Neviem sa s tým vyrovnať. A ste niekde objednaná? Už toto je výmenný lístok u tej doktorke? Áno. Môžem pozrieť? Áno. Musíme ešte raz odmerať. Pomeriame, len tou ručkou nám nehýbate, dobre? Tak. Neviem sa s tým vyrovnať, ja... A popili ste dačo, pani Hej. A ten alkohol ste pili, či niečo iné? Musím sa opýtať, hej, viete. Ja sa snažím aj chcem, ale veľmi mi je ťažko, keď ja neviem sa s tým zmieriť a ľudia mi povedia, škarná ruka, taká. Dobre, a čo následkom toho je ako užívanie alkoholu, myslíte? Viem, že je to nesprávne, áno. Len viete, nie je úplne správna cesta to, že keď máte v starostlivosti deti, viete, že by ste užívali alkohol, lebo potom, viete, môže s tým byť spojený problém, hej. Dobre, čiže vy ste sa nejako neohrozili sama, že by ste sa chceli poškodiť alebo si nejako ublížiť? Nie, viem. Tak sa mi povie, že škaredou máte ruku. Hej, rozumiem. A ja to chápem. V tomto prípade záchranári pomáhajú najmä empatiou. Ja by som navrhol teda, že by ste išli s nami na to vyšetrenie za psychológom, pretože vám treba pomôcť okamžite. Ideme? Nechcem ísť s vami. A s kým by ste išli?
Nie, policajti pôjdu preč, nebojte sa, pôjdete len s nami, dobre? Ja vám sľubujem, že iba ma to trápi. Ja vám rozumiem, len už keď ide o to, viete, že niekto zavolal záchrannú službu a aj policajný zbor, lebo tu bolo niečo, k niečomu došlo, viete, hej, niekto niečo videl, hej, tak my by sme potrebovali, aby ste s nami spolupracovali, aby ste išli na to vyšetrenie hneď teraz s nami, dobre? Lebo vám treba pomôcť okamžite. My vás v takomto stave nevieme nechať doma, pretože ste ad jedna pod vplyvom alkoholu, nevieme, či nejaké lieky neboli alebo niečo a nevieme, čo sa môže diať následne, čiže vám treba okamžite tú pomoc psychologickú. Porozprávame ešte v sanitke a aj s odborníkom porozprávate, dobre? Samovie, to nemáte za čo, dneska vôbec nie je hanba ísť na psychologické vyšetrenie. A to je najdôležitejšie. Bežne chodíme k rôznym odborníkom. Keď však nevidíme východisko z náročnej životnej situácie, je čas navštíviť psychológa či psychiatra. Ideme zamknúť byt a pomôžeme vám, dobre? Poďte. Poďte, dobre. Pomôžem vám? Dobre? Medzi tým prišla aj pacientkina mama, ktorá lekárovi doplnila potrebné informácie. My za psychológmi nevozíme pacientov, hej. My ju vezieme na psychiatriu, to vám poviem rovno do Prešova, s tým, že ju odovzdáme pravdepodobne ako depresívna epizóda, hej, v kombinácii... Ale začala byť už agresívna voči deťom svojim. Áno. Až psychiatrické vyšetrenie nastaví ďalší vývoj situácie v rodine. Chalani, koľko majú rokov? 6. 64. Dobre, tak máte dva dôvody na to, aby ste to riešili, a to ste vy sama, lebo ste mladý človek ešte, a máte dve krásne malé decka. Hej? No, ja vás nepovažujem ani za blázna, pani. To dneska v dnešnej dobe nie je hanba mať proste psychický problém. Podstatné je, že to chcete riešiť. Hej? To je dobré. A všetko ostatné sa dá vyriešiť. Hej? Dobre? Väčšina problémov má riešenie. Keď ho sami nevidíme, netreba sa báť vyhľadať pomoc. Ako to bolo aj dnes v prípadoch z tiesňovej linky.